Čaute, nachádzame sa vo Vysokých Tatrách a v tomto videu sa pôjdeme pozrieť na končistu. Príroda to je chrám. Štartujeme z Vyšných Hágov a po žltej značke pokračujeme výživným stúpaním až k Batizovskému plesu. Červenou tatranskou magistrálou kráčame približne 300 metrov a pokračujeme mimo značený turistický chodník juhovýchodným hrebeňom Končistej až na jej vrchol. Dokopy prejdeme necelých 16 km a nastúpame cez 1500 výškových metrov. Od auta sme štartovali niečo po 5:00 a tak si užívame krásny východ slnka a príjemné ranné teploty. Po približne hodine chôdze prichádzame pod Batizovské pleso na križovatku žltej a červenej turistickej značky. No a z magistrály smerom na Popradské pleso odbočujeme pri tomto veľkom mužikovi smerom na končistu. Pod nami magistrála na Popradské pleso a my už stúpame hore neznačeným terénom na končistu. Od magistrály je to tu pomerne pekne vychodené, aj vymužikované, úplný pohodový chodiák. Podľa mňa by toto kľudne mohlo byť aj značené. Na niektorých miestach vyslovene vidno takto pekne vychodený chodník. Pod nami Batizovské pleso, Dromedárov chrbát, tiež jedna z výstupových ciest na Gerlachovský štít. Oproti hore Končista. S pribúdajúcimi výškovými metrami sa terén stáva náročnejší, ale stále je pomerne dobre schodný. Na chvíľu sa dostávame aj priamo na juhovýchodný hrebeň, ktorý budeme neskôr v jeho náročnejších miestach traverzovať z ľavej strany. Zo spodu postupujeme hrebeňom. No a my sme už založili prilby. Posledných približne 200 metrov pod vrcholom už sa ide cez takýto skalný terén, ale je to stále viac menej chodiak, není to nič náročné. Trasa stále veľmi pekne odmužikovaná. Stačí sa rozhľadať a každých pár metrov je nejaký mužík. No, toto sú tie naše kamene. Tieto mi chýbali. Pred nami hore Končista vrchol. Sme na mieste, kde sa napájame na cestu z Lučného sedla. Dá sa sem ísť aj z Popradského plesa cez Ostrvu a Tupu. Oproti Tupa, Lučné sedlo a výstup priamo hore na Končistu. No, nachádzame sa pri odlomenej nákove. Z vrcholu približne pred 4 rokmi udrel blesk a celý ten vrch sa odlomil a spadlo to sem. Potom sem pridám nejakú fotku, kde to bude vidno celé, ako to vyzeralo kedysi. Končista je 7. najvyšší štít Vysokých Tatier, no aj pri svojej výške 2537 metrov patrí medzi najľahšie dostupné tatranské štíty.
Končistá vrchol, trvalo nám to sem od auta približne 3,5 hodiny. Všetko viac menej chodiačik, veľmi príjemné a máme šťastie, že máme aj krásne počasie dnes. Horskí vodcovia o Končistej v minulosti hovorili s dešpektom a tvrdili, že sa na ňu dá výjsť aj na zdochýnajúcom koni. V skutočnosti im vadili nízke odmeny za výstupy a fakt, že tam sami mali obľúbené pytliacké revíry. Oproti Gerlachovský štít, Kovadlina na Končistej. Oproti Tupa. Vzadu pred nami Kriváň, Gánek, Rysy. Kovadlina alebo vrcholová skala bola dlho nedobytnou prekážkou. Ako prvý ju podľa doložených dokladov zdolal v roku 1891 Viktor Lorenz, no svoje meno Jarmajov stôl dostala paradoxne po jeho spolulescovi, ktorý na vrchol nedosiahol. Lorenz bol totiž označovaný ako nebezpečný pánslav a uhorsko-karpatský spolok s pomenovaním vrcholu jeho menom jednoducho nesúhlasil. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ma podporiť odberom alebo lajkom, aby ti v budúcnosti neušiel žiadny nový obsah.